Ďalším bodom bolo žiadosť o poskytnutie dotácie pre Slavoj. Tento bod nebudeme riešiť v tomto tunelu, nakoľko bol riešený už je riešený v rámci návrhu rozpočtu, čiže by to nebovali. Ďalšia vec, ďalším bodom je prenájom pozemkov inžinier Marian Macko. Dôvodová správa. Nájomnou zmluvou číslo 1252 z roku 2013 prenajalo mesto pozemky na poľnohospodárske využitie pánu inžinierovi Mackovi za cenu 40 € hektár za rok. Inžinier Macko skončil svoju poľnohospodárskú činnosť 31.12.2014 ako samostatný hospodársky rolník od roku 2015. Pokračuje v tejto činnosti jeho syn inžinier Marian Macko. Inžinier Marian Macko žiada o prenajom tých istých pozemkov o celkovej výmere 7470 m2 za tých istých podmienok, to je 40 € na hektár za rok. Otváram rozprávu, ale preto máme stanovisko komisie. Komisia finančná správy Majetková Škodová odporúča schváliť prenájom parciel na poľnohospodárske využitie inžinierovi Marianovi Mackovi. Hlasovanie za 6. Ďakujem. Otváram rozpravu. Pokiaľ nikto nemá, ukončujem rozpravu, necháme hlasovať o prednes návrhu uznesenia. Poprosím na uznesenia. Netrafia celé. Tak majú uznesenie sebou. Mestské zastupiteľstvo Vojvom Šariši schválil prenajom parcely vlastne za tú cenu 40 € za hektár. Tak, iba pripomínam, že u prípad hodiny osobitného zreteľa, čiže hlasujeme znova trojtretinovou väčšinou. Čiže kto je za, aby sme prijali do uznesenia, nedvihne ruku. Jednohlasne, ďakujem. Ďalším bodom je ponuka na vzájomné vysporiadanie majetku inžinier Ľuboš Mesarč a pán František Kovalský. Pôjdeme po jednotlivých, čiže prvý dôvodová správa pre pána inžiniera Ľuboša Mesarča. Ako vlastník nehnuteľnosti, a to budov súpisné číslo 1208, poľňa 1216, poľňa 1229, poľňa 2578, pardon, to je garáž, ktoré ležia na pozemku mesta, predkladá na zváženie nasledovné varianty vzájomného vysporiadania. Odpredaj nehnuteľnosti v celku jednorazovou platbou, odpredaj uvedenej nehnuteľnosti v celku a v platkách na 5, prípadne 10 rokov, výmena nehnuteľnosti za parcelu 3549/2 a časť priľahlých pozemkov podľa prílohy R3A. Samotný odpredaj, pokiaľ by k nemu došlo, je za sumu približne 66 000 €. Prosím stanoviska komisii. Komisia nastavby finančná. Majetková Škodová odporúča schváliť zámer zameniť stavby. Hlasovanie bolo 6 za. To je varianta 3A. Zatiaľ to 3A som tak povedal. Áno. Čiže bude to bod 3A, ale varianta 3A z hľadiska ponuky. Tak, otváram rozpravu. Komisia vysloví takto, je to Či sa páči? prijať navrhované uznesenie v tomto znení, aby sa tieto stavby zamenili za pozemok. Avšak tak, aby nebola zabratá časť parcely číslo 3546, ako je graficky vyznačené, tam vlastne zasahuje do toho rohu stavby trochu, ale sa tá hranica posunula o nejaké 2 metre v neprospech. Nemôže nám vyžadať. Dobre, otváram rozpravu. Aby ten pozemok nezasahoval pod zlatom. Takže, nikto nemá do rozpravy, ukončím, dám hlasovať. Dobre, na uznesenie poprosím.
Mestské zastupiteľstvo Veľkých schvaľuje zámer vymeniť stavby s súpisným číslom 1208 Kôlňa, 1216 Kôlňa, 1229 Kôlňa, 2578 Garáž, Kauleky Šariško, Relé, žia na pozemkoch mesta za parcelu KNC 3549/2 a čas priľahlých pozemkov ako prípad do osobitného. Ďakujem. Nejaké pripomienky alebo doplňujúce návrhy? S pripomienkami. To už zapracujeme, to je jasné. Pripomienkami. Dobre. Čiže nechám hlasovať. Kto súhlasí s týmto uznesením, dvihne ruku. Ďakujem, jednohlasne. Prosím. Možno navrhnúť také riešenie, keď bude navrhnutý iba návrh geometrického plánu, by som ho preposlal mailom, aby som ho potom už najvyššie zastupiteľstvo predložili už overené katastry. To znamená, že aj potom neboli nám pripomienky, že mali ste to ináč možno mysleli, lebo tá pochvala nie je vyčlenená žiadnym geometrickým plánom, čiže to je neurčité postupy komisie. Komisia vystačí. Áno, samozrejme. Len keď by som poslal iba návrh, ktorý by išiel na kataster, keď sa dá zmeniť. Už tu bude overený, keď zase nové peniaze a tak ďalej. Čo dobre? A mailom by som ma poslal iba každému. A stanovenie ceny. Tam v tomto prípade nie je potrebné nájsť posudok, nakoľko tam v podstate tie pozemky neprevýšia hodnotu tých stavov, ktoré tam máme. V tomto prípade to značne výhodné. Práve teraz bude druhý bod, ktorý ideme riešiť, kde zase naopak žiadame to znalecký posudok. Ale je to možné aj tam riešiť, pokiaľ máte záujem, ale v tomto prípade myslím, že to je zbytočné, nakoľko tam jednoznačne budeme výhodní. No, takáto vec, ktorú vlastne máme takto priešiť znova, obdobnú žiadosť má, teda pristúpim tým pádom, že by som videl, že bola prijatá uznesenie. Čiže ďalší bod je zase podobná žiadosť od pána Kovalského, ktorý ako vlastník nehnuteľnosti súpisné číslo 1215, to je dielňa, a 1214 garáže, žiada o následovné varianty vzájomného vysporiadania. Poprvé, odpredaj uvedených nehnuteľností v prospech mesta, alebo odpredaj pozemkov pod uvedenými stavbami v prospech pána Kovalského. Pán Kovalský ponúka stavby na odpredaj za cenu 60 000 dve. Čiže keď sa nám zavedeli ten rozdiel toho, čo ponúka pán Mesáč a pán Kovalský za rovnakú cenu približne, je jasné, že tá prvá ponuka je pre nás obrovsky výhodná. Chcem povedať takto, že... Momentiček, nesmieme postupne. Čiže poprosím zase komisie o stanovisko. Komisia finančná správa Škodová odporúča schváliť zámer výmeny nehnuteľnosti v zmysle uznesenia za adekvátnu hodnotu určenú znalcom. Hlasovanie prebehlo my sme odporúčali výmenu. Rozpočenie záme tam dobré, čo to bolo v tom prvom prípade. 6 bolo záme. Dobre. Obdobne jednali v tomto duchu, keďže pán Kovalský ponúkal iba odpredaj alebo predaj. Navrhli sme mu, alebo mesto by mu malo navrhnúť výmenu stavby číslo 3550 za primeranú časť pozemku na parcele 3549, ktorý je priľahlý ku miestnej komunikácii na ulici. Ďakujem. Prosím, nejaké príspevky do rozpravy. Pokiaľ nie sú, predám o bazálne ešte poznámky. Chcem povedať, že sa robil znalecký posudok, na ktorý sa s pánom Kovalským uvedeli 50 na 50 v roku 2011 a súdno znalecký posudok nejaký znalec nám to z Líban robil, si nepamätám ako meno, tak pamätám si, že tam bola suma 118 000. Ale to bolo kompletne aj s tými budovami, čo vás dneska už pán Mesáč. Čiže momentálne sa to je pozval minulé poslancov, ide o jednu časť tej budovy, ktorú dostal pán Mesáč, tú druhú polovicu, a o tú pôľu, ktorá nám proste chátrá a padá. Chcel som ešte jednu vec povedať, že tam
bol zatvorený taký prístrešok, kde stali kombajny a tak, a on aj toto tam mal zahrnuté, ale toto tam dávno neexistuje. Nie, on teraz momentálne priamo aj ukázal, ide mu vlastne o polovicu tej novej budovy, čo je pri ceste, a tak voľne, čo stojí v rohu, tam tak sa nepoužíva, to je momentálne odpad. Zvyšok Česku on už odovzdal pánu Mesarčovi, ten má nejaké trvalé mieste. Takže prosím, návrh uznesenia. Mestské zastupiteľstvo Veľkú Šariši schvaľuje zámer na odkúpenie nehnuteľnosti budov so súpisným číslom 125 Kovalská dielňa a 1214 garáže, ktoré ležia na pozemku mesta od pána Kovalského za cenu určenú podľa znalostného posudku. Pripomínam, že to nie je stanovisko komisie. Taký bol návrh uznesenia, čiže mali sme sa k tomu vyjadriť. No tak je to návrh uznesenia, prosím vás, vám k tomu niekto nejaké pripomienky alebo návrh, pozmeňujúce návrhy? Alebo proti návrh? Áno. Navrhuji, ak som čítal, stanovisko schváliť zámer výmeny. Môžete návrh, my návrh nemôžeme. Najprv by sme mali vyjadriť asi jeho ponuke, predaj. No, je tam varianta taká, teda nehovorím návrh, na to teda vlastne trošku ukázal, sme mali to aj predtým. Z hľadiska uvažovania mesta bol aj taký návrh, taká úvaha, že by vlastne sme pánu Kovalskému, áno, ponechali tú polovicu tej novej budovy, ktorú tam má v plote a riešili obdobným spôsobom ako pána Mesarča. Čiže ponúknuť mu výmenu pozemok pod tou budovou a budovu nechať. A z ceny pozemku vlastne by sa odpočítala iba cena tej kôlne. V tom prípade Trebalo neschváliť tento zámer od predaja a pozvať ho na ďalšie jednanie. Aj tak je to možné riešenie. Chcem povedať jednu vec, že pán Kovalský v minulosti dal návrh, ešte keď mal to všetko celé, že má záujem, že by to zamenil za jeden pozemok, ktorý je oproti benzínku za Štejku, je v majetku mesta. Chcel nejaký doplatiť, nejaký rozdiel a tu mestské zastupiteľstvo ako neprijalo ako vyšenie, že s tým doplatkom, ale je doplatkom a tým pádom on to nemá záujem. No tam je to, že pán Kovalský momentálne stále rokuje z pozície, ako by nám dal celý majetok, ten pozem aj so všetkými budovami. Lebo takisto to bolo aj pri tom poslednom rokovaní, že ponúkal tú výmenu za 66 000 eur, všetko dohromady. Teraz momentálne mu ostala jedna polovica budovy a pôľa a chce znova to ísť. On aj teraz ponúka možnosť výmeny, ale v cene 60 000 eur. A tú cenu akceptovať mesto v žiadnom prípade nemôže. Čiže ja myslím, že to riešenie, čo navrhol pán Novotný, že proste neschváli to uznesenie a uložiť mestu, vstúpiť do nových rokovaní s pánom Kovalským, by toto mohlo poriešiť, že my mu navrhneme konkrétne tieto nové podmienky, či vôbec nimi súhlasia to nebude. Takže pán Novotný, skúsite na to bojovať. Mestské zastupiteľstvo Veľkú Šariši neschvaľuje zámer na odkúpenie nehnuteľnosti budov so súpisným číslom 1215 Kovalská dielňa, 1214 garáže, ktoré ležia na pozemku mesta od pána Kovalského za cenu určenú podľa znalostného posudku. Za požiadavnú cenu. Podľa povedané, že neschváľuje. Tu musíme všetci zahlasovať, lebo tu je schváľuje. Za požadovanú cenu. Za požadovanú cenu a ukladá mestu pokračovať rokovania s pánom Kovalským. Alebo zvážiť iné alternatívy, áno. A ukladá mestu zvážiť. Iné alternatívy vyrovnania. Takže má k tomu ešte niečo, pokiaľ necháme hlasovať. Kto je teda za uznesenie v tomto znení, ako bolo teda zaformulované? Uznesenie môže byť negatívne? Môže. Nie je žiadne obmedzenie ako
uznesenie sa alebo príjme, alebo nepríjme, nič iné nie je. To znamená, zahlasujete, je prijaté. Nie je napísané, ako má vyzerať. Formulácia už nie je pripísaná. Keď možno potom tak zaujímavé vyzerá, keď neschválite neschválené, že ste neprijali neschválené, znie, keby ste schválili. No nie, Na to som upozornil, že keď vieme, že neschvaľuje, tak je ono, že lepšie bolo schvaľuje, ale návrh neprešiel. Ale neprejde vlastne nie, ako uznesenie nie je prijaté, čiže neexistuje žiadne uznesenie. U nás dosť často aj minulé som pozeral, je uznesenie, kde nebolo schválené, to znamená nezahlasovala väčšina poslancov, na tom je napísané fyzicky. Nemôže, nie, uznesenie neexistuje, keď nezahlasuje, to je jedno, čo tam je napísané. Nemôže sa potom dať, že tým, že nezahlasuje väčšina, neschvaľuje. To nie je neschvaľuje, to je neprijaté uznesenie, nebolo prijaté. Ale môže len v zapisnici byť poznačené, že nebolo prijaté, čiže nič. Ale tam predsa nie je tá negácia, tam uznesenie, pokiaľ sa dobre počul, neschvaľuje zámer. My nenegujeme, že my neschvaľujeme zámer na odkúpenie, my neschvaľujeme uznesenie. To je rozdiel. Takže ja myslím, že v tomto zmysle je to čisté. Takže nechám hlasovať, kto teda je za toto uznesenie, nedvihne ruku. Že neschvaľujeme zámer, predal teda toto vyrovnanie. Je to jednohlasne. Ďakujem. No, tak, ideme dál. Schválenie člena rady školy z radou poslancov mestského zastupiteľstva. Predsednička rady školy v materskej škole Andreja Sapkoviča, 10 ročná Čaričky, magistrova Palaščáková žiada o doplnenie člena rady školy z radou poslancov mestského zastupiteľstva. Z dôvodu, že už neexistujúceho poslaneckého mandátu doktorky Perečinskej. Takže pani poslanci žiadajú nás, aby mestské zastupiteľstvo z vašich radov určilo jedného zástupcu do tejto rady materskej školky. My samozrejme návrh kandidáta nemáme, je to návrh. Aké je počet zloženia rady? Nie, oni požadujú asi jedného člena. Jedného člena požadujú. Nejaký návrh je zo strany školskej komisie? Nebudú máme. Školskej komisie nie. Len nás upozornila, pani rediteľka upozornila, že je požiadavka na vyzvedenie pani inžinier, či pani doktorku Perečinskú, ale zaujímavé, že to nie je návrh tej základnej školy. Lebo aj oni potrebujú dvoch vymeniť. Bola to pani rediteľka. My neschválime ich rádu, my schválime iba toho poslanca. No ja viem, ale aj v škole, v základnej škole. Rozumiete? Tak to musíme upozorniť, pani rediteľku, že je vlastne tiež. Môžeme tiež zložiť. Správne to spojíme. A ešte nám môžeme, my ste sa pýtať, môžete schváliť to. Treba to sa slaviť aj škola, lebo tohto roku budú voľby. Dneska nemáme program, hej. Takže nemôžeme. Môžete vám. Tak iba škôlku, nekomplikujme si to. Ja počítam že budeme mať ešte čas na to. Takže prosím vás, vaše návrhy na kandidáta. Ja myslím, že nás poslancov je tam aktívny, sice neprítomný, ale inžinier Mate. Vlastne má deti v materskej škole, tak ďalej som tu bytel súčasníka. Nie. A pýtal som sa pani riaditeľky materskej školy. No, odpočíva, že nie je. A má vôbec o to pán Mate záujem? Tu je v tom, že nemá. Nevieme. Ale nie je tu. No dobre, tak keď nemá, tak schválme ho. Je podľa, aby bol volený človek, ktorý tam má deti, lebo je ovplyvňovaný. Čím? No tak pôsobením na deti a tak, ale tu to sa pýtam. No to je práve to dobré, že je ovplyvňovaný. Tam je zloženie, že rodičia majú... Ale sú skôr strany nejaký, nie? Ktorý tam nemá deti, lebo nevedia na ne ovplyvať cez deti, alebo tak. Jakým spôsobom? Ale stále nie. Nie, že ale mi stred záujmu, alebo také niečo. Tak neviem, proste pokiaľ nejaký návrh. Tak ja si, keď môžem to vstúpiť, akože, neviem, tak pán Mate tu nie je, tak hlasovať o ňom a tu nie je, tak je trošku také divné pre mňa. Takže radšej skúsme si.
Ja by som napríklad, no tak keď už sú tam deti, však Peťo tam má tiež projekty. No, napríklad. Ale však hovorím, keď môže, keď by tak môže ty. Ja som tiež prikláňam tomu názor, keď tu nie je pán inžinier Mate. Máme jeden návrh, pán Novotný, ešte nejaký iný návrh? Pán Novotný súhlasí s kandidátom? Takže, keď nemáme ďalšieho kandidáta, nechám hlasovať, kto súhlasí s tým, aby pán Novotný bol členom Rady školy pri materskej školky, nedvihne ruku. Ďakujem, teda 9, áno. Proti, nikto, zdržal sa hlasovania, pán Novotný. Dobre, ďakujem. Dobre, nám treba pána Novotného, to chvíľ dvihne mandat. Ďalší bod je určenie zapisovateľa kultúrnej komisie. Je to návrh z kultúrnej komisie, aby zapisovateľkou tejto komisii bola pani Ľubica Horanská. Nakoľko nie je zamestnancom mestského úradu, je potrebné teda, aby bola schválená zastupiteľstvom. Prosím, chcete k tomu ešte niečo povedať? Keď sme schváľovali predtým to uznesenie, tak sme dali mestu kompetenciu, neviem, či potom to nebude to poznáť. Nebude, lebo mesto tiež, pani Horanská nie je zamestnankyňou ani mesta. Keď bola zamestnankyňou, tak ju určíme jednoznačne. Ja viem len toho, že on akože mesto vyberá zo svojich zamestnancov. Áno, tým to doplníme práve. My budeme meniť štatút a už aj tak sú tam niektoré nezrovnalosti. Čiže keď budeme meniť štatút na rozhodnutých komisií, tak vlastne tam zapracujeme ten zapisovateľ, alebo musí dať taký sekretár. Tak v podstate nemusíme ho obmedziť len na mestský úrad. Môžeme nechať voľne na mestskom zastupiteľstve. Čiže to si treba v tom poznámku hľadať, že treba zmeniť potom aj ten štatút v tomto duchu. Jasné, takže prosím vás, má ešte niečo k tomu, pokiaľ nie, necháme hlasovať, to je za, aby pani Horánska bola zatiaľ zapisovateľkou tejto komisie. Ďakujem, jednohlasne. Jednohlasne. Bol som minulé poučený, že jednohlasne, tak pane každé. Jednohlasne. No, tak ideme ďalej. Ďalší bod je informácia o zámere výstavby Centra pre vzdelávanie kultúry a náboženské obrany pre Romov v meste Veľký Šariš, predkladá Apoštolská cirkev na Slovensku. V tejto veci veľmi stručne, poprvé dostali sme žiadosť na zámeru výstavby takého centra v Šariši. Vykonali sme spolu s poslancami, nie všetkými, ale s časťou poslancov návštevu obdobného centra, ktoré je v Zabinove. Stav momentálne je taký, že tá apoštolská cirkev má záujem to riešiť u nás. Po poslednej dohode s tým pastorom Peštom sme sa dohodli tak, že v maji by táto cirkev predložila projekt, nakoľko bez projektu nám ťažko robiť nejaké rozhodnutia. Takže zatiaľ nie sú schopní skôr, nakoľko oni čakajú na ten kontakt zo Švajčiarska, ktorí toho dotujú. Takže zatiaľ iba ako informácia pre vás, aký záujem tu je. Počul, lebo bavili sme sa pred chvíľkou, že to dokonca už nejakým spôsobom tu funguje na tej bázi viac menej, ako hovorí pán kapitáň Dreva. Každopádne si myslím, že tá realizácia toho projektu má svoje veľké projekt. Viedol sa k tomu aj primátor mesta Sabino, ktorý sa veľmi pochváluje, aj tí, čo tam boli, sme videli, že ozaj to má prínos. V podstate celú tú organizáciu si riadia Rómovia sami a pritom disponujú veľkými čiastkami a nikto nemá strach im to proste zveriť a je tam vidno, že to proste rastie. Takže z hľadiska toho, by som povedal, zamerania, ja sa k tomu stávam kladne, z hľadiska projektu musíme potrebujeme ľudia. Toľko iba na informáciu, čiže myslím si, že tu na poprosenie nejakú diskusiu, sa páči najprv. Takže prosím, návrh je jednoznačný. Ja by som nám chcel, že podľa toho návrhu je to na tom mieste, tam sme chceli ako bytovú výstavu. Nie je to na žiadnom mieste, momentálne než nebude projekt, my nemôžeme povedať, že bude tam alebo tam, lebo nevieme ani aké majú požiadavky, priestor a tak ďalej. Čiže momentálne toto bola žiadosť dávaná konkrétne, ja viem, že to bolo dávané na pozemok pána Demetera, ale v podstate momentálne nemôžeme takým spôsobom pristúpiť, nakoľko nie sú ešte ani všetné priestory a nemáme požiadavku presne, čo vlastne sú.
Takže počkáme na projekt, potom budeme diskutovať ďalej. Mne sa páči návrh uznesenia. Tak, zastupiteľstvom berie na vedomie informáciu o zámere výstavy Centra pre vzdelávanie, kultúru a náboženské obrady pre Rómov mesta Veľký Šarišov Apoštolskej cirkvi na Slovensku. Ďakujem. Sú nejaké pripomienky? Nechám hlasovať, kto je za také uznesenie, dvihne ruku, prosím. 4, 5, 6, 8, čiže 8 za, kto je proti? Zdržal sa hlasovania 1 a 1 nehlasoval. Dobre, ďalší bod, žiadosť o povolenie vjazdu motorových vozidiel a cyklistických chodník, kinologický klub Prešov 2, Bikoš. Je tu žiadosť od predsedu kinologického klubu Prešov 2, Bikoš pre motorové vozidlá značky, tu máte pre motorové vozidlá. Žiadosť odvodňuje tým, že predsedov klubu organizuje výcvik aj pre mládež z Veľkého Šariša a z dôvodu technického zabezpečenia a vozenia pomocou na výcvik potrebujú mať v pozemku a budove kinologického klubu prístup aj motorovými vozidlami. Máme stanovisko? Nie, môžem sa k tomu páči. povedať kto obdržal žiadosť, koľko v súčasnosti kinologický klub prevádzkuje týchto vozidiel, koľko tam vozidiel je? Majú? Kinologický klub určite má a ešte povolenie bolo vydané pre pána, ktorý pracuje v kinologickom klubu. Tri vozidla majú A teraz ešte dve vozidla. Čiže spolu 5 vozidiel. A možno, neviem, ale teda my nič dostávame, alebo respektíve nič, tak všetko bezodplatné. To je prejazd podnikov. Tak ale, no prejazd znamená, že vždy akýkoľvek za akýkoľvek okolnosti, takže ja, no, preto sa pýtam, či je to nejako spoplatnené, táto... Malo by to. Lebo my na mieste po cyklistickom chodníku, do ktorého my investujeme, musíme ho udržiavať a tak ďalej. A Sú sťažnosti, že chodia tam. tak. No tam je, ja súhlasím, že by to mohlo byť spoplatnené, ale to by sme museli na to prijať zvlášť nejakú normu, prvé. A po druhé je to nejaký ešte väčší problém, nakoľko ten cyklistický chodník nepatrí Šarišu, to je druhá vec. A tretia vec, nie je to cyklistický chodník. Je to normálne vedené ako cesta tretej triedy. Takže to sú veci, ktoré by trebalo tiež vedieť. Super. Bolo žiadané stavebné povolenie ako komunikácia, takže to je verejná komunikácia, normálne miestna, každá je. Obmedzená. Áno, aj s využívaním pre cyklistov. Čiže tam je ešte to žiadny dôvod? Taký by sme na bežnej komunikácii vydali. Ale ako musíš žiadať stavek. Je tam usadená značka, Preto tam je usadená značka, preto proste žiadajú o to povolenie, aby dosadili značku, ale vrajem znova spätne, keby sa to lečilo opačne, tak možno by sme museli byť dokladovať, akým spôsobom to prevádzkuje. Ja mám dodatočný návrh k tomu, keď môžem. Ja by som tu obmedzil tú splatnosť na 15 mesiacov alebo 12 mesiacov splatnosť do prvého predtým, aby sme pokryli to, že si tí ľudia budú musieť každý deň vlastne predĺžovať. Není nápad. Máme to aj bod 8 potom, zase zvýšenie počtu. Aj ďalší bod 8 je odhodná žiadosť. To je pod zálohe a trebalo by vlastne tie povolenia nejaké. Časovo obmedziť. Že vždy k nejakému konfliktu, že musí aj tam na 3 mesiace, to znamená, že keď čas, že nám to bolo zase 400. Dobre, ja takhle dám návrh, pokiaľ môžem. Áno, máme dve veci. Poprvé teda, že si povolíme tieto veci, tie vstupy, a druhá vec môže byť také v rámci uznesenia, zase zaviazanie mesta, aby pripravilo jednak zoznam, alebo proste preklad týchto povolení a pravidelnú obnovu v nejakom termíne. Nič nás asi nezavezuje, teda by sme schválili envelope pre všetkých, že vlastne tu bude platnosť 1 rok, teda myslím si, že nie je žiadny problém, aby sme to takto schválili pre všetkých, a každý rok vlastne presmerovali len tie, ktoré budú žiadať. Není problém. Chcem povedať jednu vec, že v minulosti robili takú akciu, ale čo sa tak žiadali, že národový skôr na ten posledný škole, to majú nejakú akciu. A to je nad rámec toho, že
ďalšie auto, ktoré nám pôjdeme na hravete do Azorestu. Či je prehľad, koľko je vydaný, či by nebolo vhodné si to nejak fakt všetky prehodnotiť, aby sme stále len nenavyšovali a aby sa tam z toho fakt nestala tretie triedy. Je to tak vedené. Ale je tam značka, stúpen pred. To je dopravná značka. Ale auto tam povedané. Ja som proti tebe, len hovorím, že je to vedené všeobecne ako cesta tretia komunikácia. Dopravná značka tam osadená podľa projektu. Dopravnú značku nemôžeme dať my, takisto ako bežia procesy so stavebnými povoleniami, tak takisto bežia procesy, ktoré špeciálne povolenia. Kde dáva stanovisko inšpektorát dopravný a dopravný inšpektorát, keby šiel do dôsledku, tak nám tú značku sa nebude dobrať. No, čiže vlastne Nie, pretože to je v projekte tak schválené a oni sa k tomu vyjadrovali. Iná vec je, keď zoberieme, že zo strany Prešova malo byť to isté, ale pán Haďari, jak primátor, tam dal štutíky a nezajím. A my to nemôžeme urobiť, lebo bol tam nejaký úraz a mali by, ak by sme my neumožnili viac, tak naozaj mohol tam dať to krizo, bol taký stav, takže on tam neznesol. Nie, tam viem, že v tomto zmysle ja viem, že také základné riešenie, to čo tam bolo povedané, poprvé áno, spravíme si v tom jasno, koľko toho máme, skúsime nejakým spôsobom spraviť nejaký harmonogram, nejaký režim na to naviesť a v tom duchu bolo aj naturálne, že proste budú sa obmedzené vstupy, aby sme mohli kontrolovať prebež. A samozrejme, nenavyšovali do nekonečna. A ešte je... Nejaké služby, ktoré nemohli byť nepríklad, je sa zoberca naša. To je dosť ťažké, lebo proste oni tam majú tým akciám, ktorí tam idú akciám, takže... Trebalo by zabezpečiť spravodlivejšiu kontrolu tam a povedzme, ak je možné vyrovovať nejaké postíhať. Tam nemáme začať, ale to je také pokračné neoprávnenie, že bez vstupky tam sú. No, je to nálež. Chcem povedať, že my sme minulý rok dali žiadosť na rozšírenie kamerového systému a jednu kameru chcel dať na tú našu budovu, aby monitorovala nám prečerpavačku, aby nám to takto nerobilo a plus hneď by zaberala, aby sme vedeli každý deň, kto tam išiel a vieme skontrolovať značku, či tam išiel oprávnenie alebo neoprávnenie. Takže podľa mňa... Tu kontrolu sme schopní spraviť. Aj toho roku bude treba požiadať rozšírenie kamerového systému a ak si bude, tak jednu kameru sa istá. Dobre, prosím vás, momentálne už ideme príliš ďaleko od témy, takže poďme na systéme. Niekto schváli na 3 mesiace, budete mať čas spraviť si dvenku už doma, tie povolenia a môže byť aj takým spôsobom vrátiť a novo preschváliť všetko. Môže byť aj takým spôsobom. Myslím si, že nie je problém, že sme to alebo pripáži, ja som tiež dal návrh na to, že dali 12 mesiacov s tým, že to bude obchodované tretí a pre všetkých autov, ktorí tam sú. Tu sú dva návrhy na 3 mesiace, na 12 mesiacov, čiže môžeme... Ale pre všetkých teda. No pre všetkých, áno. Takže máme tu dva návrhy, začneme teda stránku na hlasovať o návrhoch, neuznesenia o návrhoch. Čiže kto je za to, aby sa proste tieto veci riešili na dobu 3 mesiace, podľa návrhu pána Novotného? Tu sú konkrétne tej žiadosti z bodu 7 by sa trebalo vyjadriť. No však tomu áno, to budú sňať, čiže proste kto je za to, aby sme riešili teda tým pádom návrhu pána Novotného, že udeliť povolenku na 3 mesiace. V bode 7. 3 mesiace im to nerieši situáciu. Dobre, pýtam sa znova, dávame hlasovať, možno návrh. Tak kto je za? Podľa mňa nemá problém, môj návrh bol prvý, ale... Tak, keď hovoria to, že vy ste mali zrejteľ Šariša, nech dajú nám zoznam. A však toto sú veci, prosím vás, ktoré sú logicky jasné. Prosím vás, máme sa chceme, neodbierajme takými maličkosťami. Čas nám beží, ešte máme veľký program za sebou. Takže momentálne máte pravdu, vrácam späť. Na prvý návrh bol ujednotiť vstupy všetkým, aj tým, čo už ich majú, na 1 rok s platnosťou od 1.3. Pokiaľ budú povolené. Ešte sa nebudeme o týchto dvoch. Všetkým od 1.3. To je raz. Kto s tým súhlasí, nedvihne ruku.
Keď s doplnením... No, môžeš doplniť. Na SPZ. Vždycky na SPZ, teraz máme na niečo. No, potom sú aj na... Dobre, ďakujem, jednohlasne zase. A ja beriem späť. A pán Novotný berie späť, že bolo prijaté tento návrh, čiže takže hlasovalo 9, jedna nehlasovala osoba. Dobre, čiže teraz pôjdeme konkrétne na tento povolenie, čiže pýtam sa, má ešte niekto niečo k tejto žiadosti konkrétne? Pokiaľ nie, návrh uznesenia, prosím pán Novotný. Mestské zastupiteľstvo v Veľkom Šariši schvaľuje povolenie viazdu motorových vozidiel na cyklistický chodník pre kinologický klub Prešov, a to konkrétne pre motorové vozidlá PO 675 ZB a PO 772 ED na dobu 12 mesiacov s platnosťou od 1.3. Tak, správne budeme. Takže má niekto návrh ešte nejaký iný pozmeňujúci návrh uznesenie? Pokiaľ nie, nechám hlasovať, kto je za, nedvihne ruku. Ďakujem. 8. Kto je proti? Zdržal sa hlasovania? 2. Ďakujem. 8. žiadosť je vlastne obdobná, tak je trošku iná. Žiadosť o zvýšenie počtu povolení viazdu na cyklistický chodník v Strelici. Prvý Prešovský športový strelecký klub vojakov v zálohe Prešov. Čiže predseda Prešovského športového klubu vojakov, pán inžinier Julius Prikuten, žiada o navýšenie počtu prenosných povolení viazdu na strelnici o 2 kusy prenosných povolení. Od marca 2015 budú na strelnici celoročne vykonávať výcvik aj príslušníci zboru väzenskej justičnej stráže Košice a materiálny strelecký výcvik a osoby budú prepravované vozidlami bez označenia príslušnosti s civilnými číslami. Otváram rozpravu. Koľko majú momentálne vydaných povolení? Koľko majú povolení? Strelecký klub má, ale má aj ten, čo prevádzkuje tam bufet a tak je asi 3 tam sú. Nezrobili ste od dolpov tam. Tak, a nie, to je jedna vec, čo mňa zaráža, že oni sú prenosné, nie sú konkrétne vozidlá, sú prenosné. Koľko prenosných majú? Koľko majú prenosných? Myslím, že jedno prenosné majú a jedno na číslo a plus ten, čo prevádzkuje bufet má. Jedno tu zvlále, máme samostatné. Dobre, čiže 3. Tie hlavné priputencie z nás robí dobrý deň. Pretože je tam minimálne cez víkend aj 15 vozidel. SPZ, Humenné, Michalovce a podobné. Súďaž, to nie je jedno. Nie, ja by som keď priamo oslovil ten zbor väzenskej stráže Košice, nech oni si vydajú. Respektíve iné tie zložky štátne, ktoré tam stoja na tú strelskú prípravu a priamo ich takto povolať. Ešte neviem aká technika v vodzovkách tam príde, keď je to zbor väzenskej justičnej stráže. Tak oni to dávka maximálne. No ale ja to teraz som celé to podíl. Celé to sa nám podíl, na bicykli každé ráno podíli, tam aj tých zbor tých väzenskej stráže, aj policajti a chodili pekne postivo pešo. Policajti áno, chodia pešo. A nechávajú auta pred závoranami, takže aj títo z Prešova, aj tie chodia pešo, takže ja myslím, že v tomto zmysle pre mňa to je jediný, ktorý budú dodržiavať. Myslím si, že keď nechodíme na strelby, tak si ten materiál musíme my. Ale tiež si to vlastnosť, ešte tam zase... Takže, vaše návrhy, pani. Súhlasím s tým, čo povedal Jozef, že po zime, keď tak tento zbor justičný stráže, keď tak si požiadajú my Ešte to je jednorazové. No, tak. Čiže teraz neschvaľuje? Nie, dáme takto návrh. Či schvaľuje? Prenosné nie, to je si už konkrétne. Neschvaľuje prenosné, ale počúča bežných jednorazových. Informovať, čo Takže poprosím, ešte má niekto niečo, keď nie, tak poprosím návrh uznesenia. Návrhová komisia
prijať návrh na uznesenie v tomto znení. Mestské zastupiteľstvo Veľkom Šariši neschvaľuje zvýšenie počtu povolení vyjazdu a prístup k stranici od záproste prenosu. Zvyšok vyskytuje medzi nimi priamo. Dobre, kto má nejaké pripomienkové návrhy? Pokiaľ nechám hlasovať, kto súhlasí s týmto uznesením, vyvihne ruku. Jednohlasne, ďakujem. Ďalšia je žiadosť pána Petra Železníka na schválenie do funkcie prisediaceho senáta na Súdnom súde v Prešove. Žiada na schválenie do funkcie prisediaceho senáte na volebné obdobie 2015-2019 z dôvodu splnenia podmienok podľa paragrafu 139 zákon číslo 385/2005. Môžete nám pozrieť paragraf 139 zákona číslo 385. Možno chvíľočku. Ale to ste nám poviem, kto je prisediaci možno. Nie, tak ako keď ste mi mohli do toho zrejmiť, lebo čísla sú čísla. Vedel, presne. Mám to približne presne. A prečo my máme také spravodaj? Musíme tak. No, pozrejmite, ako... Podstata je v tom, že presediaci je členom Senátu v trestnom konaní na prvostupňovej úrovni, to niečo ako taká porodná, pozeráte Amerika, je vlastne sudca dvaja presediaci rozhodujú v prvostupňovom konaní a hneď sa dopatrám k paragrafu 139, ktorý sa pýtate. Zmluvy to neviem presne. Predpoklady na voľbu prisediaceho musí mať najmenej 30 rokov, právneho spôsobu, zdravotný spôsob, bezúhonný, súhlasí so svojho voľba prisediacich. Prisediaci volia obecné zastupiteľstva v vode príslušného súdu z kandidátov z radu občanov, ktorí majú trvalý pobyt alebo pracujú vo vode súdu. Pán Železník je kto? On už je tam prisediaci. Dobre, ale ktorej z týchto podmienok vyhovuje? Nie je trvalého pobytu vo občanov, či je? Všetky skôr, že on to robí, to je obnovenie. Obnovenie? No, treba povedať, že on už... Možno k tomu prišlo aj odpoveď zo súdu, že teda súhlasia s tým, čo bude. Nevedú vodnému zánovu sa, že Žiadali, či súhlasia. Oni súhlasia. A pán Železník nás žiadal. Však keď nám nerobí hlavu, tak pôjde. Dobre, prosím vás, ešte nejaké otázky k tomuto návrhu? Neviem, akože či, ale či v kompetenciu mesta otvoriť nejakú ponuku, alebo presvedčiť nejaký iný občan nemá záujem o to. To navrhuje mesto. Ja viem, ale akože dať do povedomia občanov mesta, ktorí by mali možno záujem sa uchádzať o túto ponuku, je to predsa na 4 roky. Nie je problém, máme tu na zastupce na našej platie. Je to honorované? Nie. 2 eur na záleží, je to povedané. Ide len o to, že či skutočne nemá niekto opäť záujem o... Pán Železník nie je Šarišan, my má to koľko rokov? 12. Čiže ja len preto, aby ten Šariš skutočne reprezentoval potom aj možno, no, akože iný človek, alebo... Tomu nič nebráni, momentálne aj keď bude pán Železník schválený. Ale jak bolo je tu? To určite aspoň 12 rokov, takže mne určite nepoznám. To je... Určite, ja som 10 rokov mladý. To som mnou nemôže znať, príklad, Dobre, prosím vás takto, nerobíme z toho teatro, ten prisediaci není prisediaci z toho hľadiska, že pozná Šarišanov, nepozná Šarišanov, on Šarišanov ani riešiť nemusí, lebo je na okresnom súde, čiže rieši okres. Je to zástupca proste z ľudu, ak sa tomu hovorí, takže pokiaľ ten človek už pôsobí a súd má zájem o neho, ja nevidím problém, aby to preriešili. Pokiaľ je to na ponuka pre ďalších občanov Šariša, tomu tiež nič nebráni, momentálne máme to navrať znova,
zástupcu tlače, ale nechcete, aby mesto dávalo, vypisovalo konkurzy, kto má zájem o zástupcu ľudu. Nie, nemyslela som to tak, ale skutočne... Je to vec všeobecne známa, už roky rokuse. Moja mama, keď som šiel na malý tlač, to bola tiež zastupkyňa ľudu, bola obyčajná robotníčka, vedela. Takže ja som za osvetu, ale aby sme robili takúto osvetu my ako mesto pre ľudí, tak to už trošku je prehnané, myslím. Môžeme či to správne, že prisediaci navrhujú starostovia obci a primátorie miest. Čiže navrhuje primátor prisediaci. Áno. Čiže vy navrhujete pána Áno, však než by sme ho neprobili. Ten návrh je od pána primátora. Takže ešte máme niečo. Návrh uznesenia vlastne vyšiel od nás, že logicky, že navrhujeme, navrhujeme vám by ste ho schválili. A čo robíme, keď to neprejde? Tak neprejde, tak nebude. Čo rozumiem? Ja by som Navrhne Prešov niekoho a bude... Akože neviem, myslím si, keď možno ma opravte, ale možno by, ako zverejňujeme veľa vecí na stránke mesta, ak by sme skutočne v nejakej lehote, povedzme, po 14-15 dní zverejnili takúto skutočnosť, ponuku, že jedná sa skutočne o reprezentatívnu úlohu, je to na 4 roky. Nevajte sa na mňa, veď vám tu nič nebráni. Ale veď ako to nie je obmedzené počtom. Ale nikomu z vás jedného, nikomu to nebráni, aj znova je tu na dokonca zastupiteľka Roberta Šarišana, navrhnite, alebo pardon, zverejni to. Čiže tomu nikomu nič nebráni. To nemusíte dávať z mestské zastupiteľstvo takýto iný zveraz, doslova. My nebudeme robiť nábor na okresný súd. Veď prosím vás, máme problémy, ktoré sú naše problémy. No. Takže vráťme sa k tomuto poprosím, ešte máme k diskusie, alebo prosím diskusiu k pánu Železníkovi priamo nejaké pripomienky alebo návrhy. Pokiaľ ne, tak prosím návrh uznesenia. Mestské zastupiteľstvo v Lesnom Šariši schvaľuje do funkcie prísediaceho Senátu okresného súdu v Prešove pána Petra Železníka na voľbné obdobie 2005-2019. Ďakujem. Kto je za? Raz, 2, 3, 4, 5. Ďakujem. Kto je proti? Zdržal sa? Raz, 2, 3, 4, 5. Čiže nebol na to nebol prijatý návrh uznesenia. Dobre, poďme na ďalší bod. Prevod užívateľských práv lesov mesta Veľký Šariš z technických služieb mesta na mestský podnik Veľký Šariš SRO zmeny v jeho štruktúre. Ja myslím, že nie je nutné prvú časť, môžeme to dočiať celé, však nie je to také strašné. Čiže pre potreby prevodu užívateľských práv lesov z technických služieb mesta na mestský podnik a v zmysle zmien zložení mestského zastupiteľstva je potrebné vykonať sériu zmien a doplnení v štruktúre a zakladateľskej listine mestského podniku Veľký Šariš SRO. Navrhované orgány spoločnosti, valné zhromaždenie, mesto Veľký Šariš zastúpené primátorom mesta, Ústredná rada spoločnosti, pán inžinier Talian, pán magister Kál a potrebujeme doplniť najmenej 3 členov. Konatelia, magister Matej Pavlík, inžinier Jozef Ivanko. Vzťah valného zhromaždenia mestského zastupiteľstva, dôvodová správa, vzhľadom na nepresnú špecifikáciu oprávnení valného zhromaždenia ako najvyššieho orgánu spoločnosti vo vzťahu k mestskému zastupiteľstvu, navrhujeme stanoviť jasne dané podmienky, za ktorých môže primátor mesta konať ako zástupca mesta vo valnom zhromaždení spoločníkov. Ten návrh vlastne máte formulovaný do uznesenia, čiže nebudem ho čítať, máte ho pred sebou, potom v rámci návrhu uznesenia zrejme ho prednesie pán predseda návrhovej komisie. V bode B, dôvodová správa, počkajte, pôjdeme postupne, aby to teda nerozbíjali, áno. Takže vrátime sa najprv k tomu, že je nutné doplniť dozornú radu spoločnosti. Materiál bol prerokovaný aj v komisiách, prosím predsedov komisii, pokiaľ teda majú stanoviska aj nejakými návrhami, aby prednesli. Tak najprv k tomu 10a bodu. 10a. Dobre, poďme na návrh. K tomu bodu 10a. Komisia finančná správy Majetková Škodová odporúča schváliť,
ešte raz. Odporúčam v bode 2 namiesto slova MSZ, Mestského zastupiteľstva, nahradiť slovo valné zhromaždenie. Tak? Tak nie? Áno, tak to bolo riešené. Keď beriem ten bod 10 aj. Hlasovanie 5 z 5 členov hlasovalo za. Dobre, čiže otváram rozprávu k tomuto bodu, mi sa páči. Myslím, že nemá nič proti tejto formulácii, tak Mestské zastupiteľstvo je to valnou hromadou, takže jasne to môže byť zamenené. Dobre, čiže budeme hlasovať takto v každom bode, či nakoniec? Takže prosím vás, kto súhlasí s týmto návrhom uznesenia, nech zdvihne ruku k bodu A. Áno? Jednohlasne, ďakujem. K bodu B pôjdeme. Zmena členov dozornej rady spoločnosti. Zakladateľská listina spoločnosti určite dozornú radu ako 5 členov, dvaja jej členovia magister William Kal a inžinier Stanislav Talian môžu svoju funkciu zastávať aj naďalej. Je však potrebné navrhnúť schváliť zvyšných 3 členov dozornej rady. Týchto členov dozornej rady by mohla navrhnúť finančná komisia s prihľadnutím na skutočnosť, aby v dozornej rade figuroval zástupca Mestského úradu, ako aj všetkých politických klubov, uvozovkách klubov, doberte prosím vás, áno, či nezávislých kandidátov. Takže otváram diskusiu alebo proste rozprávu k tomuto bodu B. Ide o to, aby sme doplnili tých zvyšných 3 členov. Neviem, či komisia finančná má Aj predseda finančnej komisie je tam. Tak ja zmysel zákona nemôžem byť. Už také sú. Ani nechcem. Nie, tak nie, keď si v žiadnej službe nemôže byť. Dnes figurujú v žiadnej zrade. Takže prosím vás, v prvej rade teda poprosím stanovisko finančnej komisie k tomuto bodu. K tomu bodu sme len neprijali žiadne, že už na zastupiteľstve sa dohodne, alebo neviem, ak si sa dohodli, koho navrhujete a chce byť. Niektorá iná komisia riešila nejaké návrhy na konkrétnych ľudí. Takže budeme navrhovať teraz, áno. Dobre, takže návrhy vaše, prosím. Čiže navrhnutý pán Peregrin, čo hovorí? Akceptuje tu návrh? Ja dávam proti návrh na Petra. Dajme hlasovať, postupne na však. Ja sa ale treba sa vyjadriť. Nechceš? Ja nechcem. No. Nemá čas už, no. Chcel by, ale nemá čas. Takže... Pána Novotného navrhujem. Pán Novotný, čo to hovorí? Dajte hlasovať. Pán Novotný súhlasí s návrhom, dobre, čiže... Dáme také tie častkové hlasovanie a potom... Čiže máme tu návrh na pána Novotného. Kto súhlasí teda s tým, aby sme do dozornej rady zapísali pána Novotného? 9, ďakujem. 9. Zdržal sa hlasovania, zrejme, 1 sa zdržal hlasovania, áno? Dobre, tak to sme ďalšieho dobrovoľníka. Pani Zavodová. Pani Zavodová súhlasí s tým? Tak. Takže necháme hlasovať o pani Zavodovej. Kto súhlasí, pani Zavodová bola ďalšou členkou dozornej rady. Čiže 9 hlasov. Pani Zavodová sa zdržiava, nie je proti. Ďakujem. Máme ešte jedného dobrovoľníka. Pani Mackovú. Máte ešte 14. Aha, nemôže. Pán Kurtis, môže? Môže. Môže? Môže, ja nie som však. Takže môžeme, áno. Dnes nie ste proti. Takže necháme hlasovať za pána Kurtého. Pardon, prepáčte. Nič, sa naučíte. Časovej. Takže prosím, nechám hlasovať, kto je za pána Kurtého, aby bol členom dozornej rady. 9. Zdržal sa hlasovania pán Kurty. Takže nakoniec necháme hlasovať o celej dozornej rade, aby sme tam odobrili znova aj tí, ktorí tam už boli. Čiže dozorná rada by bola zložený, teraz si dopísal tie mená. Pán Kurty, pán Novotný, pani Zavodová. Čiže, prosím vás, kto je za to, aby dozorná rada spoločnosti pracovala v zložení pán inžinier Stanislav Talian, pán bez titulov, pán Kál,
Pán Kurty, pán Novotný a pani Zavodová, nech dvihne ruku. Ďakujem, jednohlasne. Dobre. Do bodu B. Čiže už stáva C-čko. Zmena konateľa spoločnosti. Vzhľadom na zmenu v organizačnej štruktúre Mestského úradu a následné podanie aplikácie súčasného konateľa spoločnosti pani doktorky Marie Gaborovej, ako aj snahy o prevod užívateľských práv k lesom na prevod užívateľských práv lesov na spoločnosť je potrebné schváliť konateľov spoločnosti za každé stredisko samostatne. Po ustanovení valného zhromaždenia je potrebné schváliť aj odmenu za konateľov. Navrhujeme paušálnu odmenu v hodnote celkovej ceny pre práce vo výške 50 eur mesačne. Odmene je možné schváliť aj konsolidačnú jednorazovú odmenu za predsiahnutie predpokladaného zisku v závislosti od jeho výšky. Máme sa na disku nejakého? Takže otváram rozprávu. Pokiaľ nie sú pripomienky, zmenilo sa do 400 na 50. S tým, že je tam tá doplnená tá možnosť odmeny na konci roka. Je to variabilné. Takže pokiaľ nie sú ďalšie pripomienky, poprosím o návod uznesenia. Nemecké zastupiteľstvo som sa riešil. Schváľuje aplikáciu. Mám čítať celé papír? Nie, uznesenia. Máme pred sebou iba tú upravenú časť. Cena práce vo výške 50 eur s možnosťou schváliť mimoriadnu alebo odmenu. Jednorazovú za percente predpokladaného zisku. Dobre. Prosím, pripomienky. Možno aj na pripomienku, že som si istý, ako v súlade so zákonom, ale ja nie som prekročil svoj zisk, lebo som regulovaný subjekt. To znamená, že ja som dostal len vtedy, keď som porušil zákon. Čiže neviem, či možno ako takéto uznesenie sformulovať tak, ako je napísané. Nie, toto sme preberali ako, ale pokiaľ lesy vytvoria zisk, aby neprekročíte náklady na prácu. To, ako bude to závisť od mera. Môžeme tam doplniť ako... Môžeme doplniť, áno. Nedôjde aj k prekročeniu niečoho. Alebo... Nemusí tam byť ziskom, na základe dobrej hospodárenia. Tak, ktoré bude zhodnotené dozornou zradou a za každé zasadnutie dozornej rady tiež by som tam navrhoval nejaký honorár. Bielia môže to byť, nie? Je pravda, že naše zásady to nepoznajú momentálne, zvedovanie poslancov vlastne niečo o tom. To samosti by malo byť. My už sme aj dvaja v dozornej rade a... To je výlučná... Ešte nezasadali. Ja chcem povedať, že som dovedný a ešte sme nezasadali ani raz. Už by sa odmeniť. Dobre, počkajte, moment, dokončíme aj dovolíte. Páni, dovolíte, dokončíme túto vec a potom budovať ďalej. Mohli by sme to formulovať na základe zisku, alebo na základe výsledkov, dosiahnutých výsledkov. Dáme normálne na každý dosiahnutých výsledkov, to je dosť obecné. Hospodárske výsledky som mal napísané. Na základe výsledkov. Dobre. Dosiahnutých výsledkov hospodárenia. Dobre, takže prosím, páni nami, kto je za takéto uznesenie, dvihne ruku. Ďakujem, jednohlasne. No, v tejto súvislosti máme to tu na v pláne, v programe nebolo, ale máme tu na práve v súvislosti s touto zmenou, ktorá sa diala v Seročke, žiadosť od bývalej konateľky spoločnosti pani Gaborovej, ktorá vlastne s ohľadom na pôvodné znenie tej zakladateľskej zmluvy žiada o udelenie odmeny za výkon svojej funkcie v uplynulom roku. Nemôžem dať teraz momentálne hlasovať, nemáme to v programe. Ja sa chcem spýtať skôr zastupiteľstva,
či môžeme takýto návrh vám predložiť na najbližšie zasadaní, či je to, ja to nepoznám presne tie veci, ktoré boli robené v Lani, či je to v súlade a či to máme predkladajú. Ešte. Tak, potom není čo riešiť. Ďakujem. To bola iba otázka. S tým, že nejakú aj k tomu správu, čo všetko obsahovalo. Samozrejme. No proste spraviť návrh na to, musí byť návrh na to, jasne. Dobre. Ďakujem, takže posledná Dčková časť, tejto časť, tak dáde. Zmena nájomnej zmluvy k lesom mesta Veľký Šariš. V súčasnosti platné uznesenie do 6.11.2014 schvaľuje prenájom lesa mesta technickým službám mesta Veľký Šariš. Je potrebné pôvodné uznesenie zrušiť a nahradiť ho obdobným, avšak pre mestský podnik Veľký Šariš SRO. Prosím, stanovisko, prípadne vaše názory do rozpravy. Je to logický krok, tam myslím, že... Nedalo žiadne. Jasne. Súhlasíme s tým. Takže prosím návrh uznesenia. Mestské zastupiteľstvo Veľkom Šariši ruší uznesenie číslo 744 znenia riadneho zasadnutia Mestského zastupiteľstva Veľkom Šariši zo dňa 6.11.2014 a schvaľuje prenájom majetku lesa a lesy, a to na parcelách vymenovaných pre mestský podnik Veľký Šariš SRO v sume zloženej z fixnej zložky vo výške 10 000 eur ročne a variabilnej zložky vo výške 5 eur za meter kubický od predanej drevenej hmoty. Ďakujem. Sú nejaké pripomienky k návrhu uznesenia? Kedy ten prenájom zniží? Od predanej. Možno tam chýba taká informačná výmeja tých lesov. Ako sú tam parcely? Tam parcely, tak myslím, že... Výmeja tých parciel. Celková výmera, či? Výmera lesov celkové, že tam povie teda palečník. No, tam sú majú výmeru 537 hektárov. Ale nie všetky tieto parcely sú aj vlastníctve mesta. To bude v budúcnosti musieť nejako Ale tu nás asi parcel z toho môžeme do toho spočítať presne. Dobre, informačne nech sa to... Ja som dobre, aby mali tie predstavky, áno. Takže sú ešte nejaké otázky o pripomienky? Aha, takže môžeme dať s platnosťou od 1.3. Dobre. Nechám hlasovať, kto je za to, aby sme to uznesenie prijali, nedvihne ruku. To spolu všetko. Ďakujem, jednohlasne. Ďalší bod E, tam sme upravili, zmenili názov tohto bodu, bol pôvodne napísané navýšenie základného imania spoločnosti. Po prerokovaní v komisiách a ich odporúčania sme to zmenili na poskytnutie pôžičky spoločnosti Mestský podnik SRO. Podľa vyjadrení investníkov mesta je potrebné pre rozvoj ťažobných prác lesov a následný export drevnej hmoty finančných prác od mesta, ktorý má slúžiť ako častovací balík pre riadne všetok prác lesov. Jedná sa len o túto časnú výpomoc, ktorú spoločnosť mestu vráti v zmysle uznesenia číslo 2 predošlého bodu ako fixnú zložku za nájom pozemkov. Keďže mesto nemôže finančné prostriedky požičať priamo, navrhujeme alternatívu navýšenia imania. To už ide preč, to nepatrí s tým zmenom. Takže tak, ako to skončilo, áno. Takže prosím, otváram diskuziu, alebo dá sa prosiť najprv stanovisku, keď máme. Komisia finančná správy majetku a škodová odporúča finančnú výpomoc pre mestský podnik inou formou ako navýšenie základného imania, ktoré je menej administratívne časov náročnou formou. Zvážiť mestskému zastupiteľstvu odporúča aj inú formu získania prostriedkov ako navýšenie ZRD z vlastných zdrojov podnikateľskej činnosti, zníženie nájmu od mesta, respektíve odkladom úhrady nájmu pre mesto. Prosím. Ďalšie hlasovanie 5. Tak, ešte ďalšie príspevky k diskusie alebo do diskusie.
Môže ste to dobre sformulovali, 10 ako zbožička, ktorá sa im započíta ako splátka. Čiže, keď dovolíte tentokrát prejsť na uznesenia, čiže návrh uznesenia by v tomto prípade bol takýto. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje poskytnutie požičky spoločnosti Mestský podnik Veľký Šárik s.r.o. vo výške 10 000 eur so splatiteľnosťou od 31.12.2015. Doba splatenia. Má niekto nejaký iný návrh alebo doplňujúci? Že či napríklad to prvé stredisko, či nevie napríklad vypomôcť. Pavlík, áno. Tam len na ten nábeh, na ten nábeh potrebujeme práce. Aj ja, potrebujeme práce začať. Čisto teoreticky, keď sa začínalo momentálne šlo prvého projektu snáď, možno tak, že my sme tiež neostali do zemlí žiadnu rezervu, aby sa povedali, a my nemôžeme. Ja myslím, že v tomto prípade mesto je schopné. Do konca roku, keď tam je to zažiadané do konca roka, že sme to schopní riešiť. Uvidíme, keď budeme doriešiť na rozpočet. Dobre, tak sú ešte nejaké názory k tomuto pripomienky? Pokiaľ nie, takže nechám hlasovať, kto súhlasí s takto navrhnutým uznesením, dvihne ruku. Prosím pani, kto súhlasí ruky hore. Takže 9. Ďakujem. Kto je proti? Zdržal sa hlasovania 1. Tak, bod číslo 11. Prerokovanie protestu prokurátora k všeobecne záväznému nariadeniu číslo 5 o chove včiel na území mesta. Poprosím pána Kala, aby to predniesol. Ďakujem, pán primátor. Na zastupiteľstvo mestu bol doručený protest prokurátora pod číslom 5359/2014 k VSN mesta 5011 o chove včiel na území mesta. Predposielam poviem len to, že vlastne na podnet pána, ktorý na celom Slovensku robí, tak by som povedal, dáva krásne podnety na prokuratúru, aby to kontrolovala obci a jednotlivé VSN-ka. Došlo aj na nás, a to v tom, že v roku 2011 bolo prijaté VSN-ko, ktoré je prijaté nad rámec oprávnení, ktoré má mesto. Toto VSN-ko nesplňa žiaden predpoklad na to, aby bolo ďalej zachované, nakoľko tá právomoc je daná do orgánov štátnej správy a nie na samosprávu obce. Preto ako je navrhnuté aj v proteste, odporúča jednak prejednať protest a neskôr mu vyhovieť, čiže zrušiť všeobecné záväzné nariadenie mesta Veľký Šárik číslo 5/2011. Viem, že tým všeobecným záväzným nariadením bolo to myslené dobre v danej chvíli, aby sa upravili nejaké podmienky, aké sú podmienky pri chove včiel, ale žiaľ zákon je taký, že nezveruje mesto oprávnenie, aby si tieto podmienky samo upravil. Čiže bolo nad rámec. Tých väzeniek v podstate nám zobrali vyše asi 10 väzeniek na kontrolu, zatiaľ prišlo 100. Sú tam aj staršie väzenka, ktoré v niektorých častiach môžu byť zmenené. A to sú práve tie veci, čo potom pán primátor hovoril, že v blízkej budúcnosti musíme si tie postupne veci prejsť. Nehrozí nám z toho žiadna ani pokuta, ani nič, len proste treba to prejednať a zrušiť. Ďakujem. Prosím, kto má do správy? Je to na známe hovomizu státom nepoveč? Akože jasné, že obsah treba riešiť. Ja viem, to je také, že my sme to aj dobre mysleli, ale ja som tedy vlastne to ešte nebol, ale v podstate to bolo dobre myslené. Hej, niekedy fakt mesto chce. Vidím, najbližší problém možno bude pri prevádzkovom poriadku Šarišského hradu, ktorý bol schválený ako všeobecné záväzné nariadenie, lebo zákon nezveruje takú právomoc, aby mesto nariadením upravilo podmienky, ako sa majú ľudia na hrade správať. Môžeme dať inú formu, hej, akože prevádzkový poriadok, ale nie ako nariadenie. Čiže hovorím, je to také, že keď to dáme ako nariadenie, možno nariadenie má mesto alebo obecné zastupiteľstvo právomoc prijímať zverejné v určitých oblastiach a toto práve nie je. A tak to nevadí, my sa to píšeme. My stejne chceme tieto veci akým spôsobom riešiť, lebo nám ozaj veľa prípadov, keď nahrádame na také sporné veci v nariadeniach, ktoré už prežili svoju dobu, neboli sme v svojej dobe, ale už niekde inde dá. Rozmýšľam, do roku 2011 nebol ten problém, bol problém možno 5 až 10 rokov skôr,
a to na Prešovskej ulici minulú pomoc, Balušinský. Tam bol problém a vtedy sme dali a v 2017, keď sa potom preklopilo, tak stále. Včera obťažovali sa. My sme ani nemohli nič v podstate stanoviť, ako sa majú choviť, kde majú byť, aký vzdialenosť nemajú, lebo to riešia osobitné zákony. Potom si riešili, že môžu mať toľko včelstiev na takú neviem čo. Že nemôžu dať, že to rozhodne. Sa nežudovali, že zase stromy nevedia. V súčasnosti to už opravujú proste osobitné predpisy a riešia to. Dobre, takže prosím vás, končíme rozprávu tohto bodu, návrh uznesenia, poprosím. Návrh uznesenia. Mestské zastupiteľstvo Letnúša vyšetrie na vedomie provozu popularná. Ďakujem. Myslím, že nie sú pripomienky, takže nechám hlasovať. Kto súhlasí s týmto uznesením? Všetci? Áno, ďakujem. Tak, ďalší bod 12, bodu 13, 12. Pardon, prepáčte, to neregistroval. Takže ešte, tým pádom, keď sa dobrali na vedomie, čiže ďalší bod je návrh na zrušenie tohto uznesenia. Myslím si, že bolo vysvetlené v rámci predchádzajúcej rozprávy, takže ešte návrh uznesenia k tomuto bodu, Bčko. A zároveň ruší všeobecné záväzné nariadenie mesta číslo 05/2011, čo povie v Čielnom Miláne. Takže znova nechám hlasovať, kto súhlasí s uznesením. Ďakujem. Schválené jednohlasne. Bod 12. Vysporiadanie zrušenia Malá vodná elektráreň. Dôvodovú správu môžem predniesť ja. Mestská zastupiteľstvo Veľkom Šarišťa na svojom zasadnutí dňa 26.6.2014 schválilo zámer odpredať technologickú časť Malej vodnej elektrárne bez tých náležitostí so súhlasom spoluvlastníka Marcely Lukárovej pre spoločnosť Filosíriofíma Uknava. Po osobnom stretnutí s kupujúcim bol identifikovaný predmet kúpy aj kúpna cena. Sú to nám vymenované tie hnutelné veci, ktoré sú predmetom kúpy. Ponúkaná cena je 15 000 s tým, že bude zvýšená o 1 000 eur po premeraní izolačného stavu motoru. Náklady na remontáž znašajú kupujúci. Neskôr na zasadení mestského zastupiteľstva v auguste roku 2014 padol návrh, aby mesto oslovilo pani Garovu, či nejaví záujem o vysporiadanie združenia MEPE následovnými spôsobmi. Poprvé, pani Garová spoločne s mestom odpredá turbíny za 15 000 eur, rozdelením príjmu na 51% pre pani Garovú a 49% pre mesto, čo je vo výške podielov. Pričom združenie, a tu je tá úprava, zanikne a strany si potvrdia, že nemajú voči sebe žiadne záväzky. Ešte raz opakujem ten úvod, lebo tam nemáte tu napísané. Čiže pričom združenie zanikne a strany si potvrdia, že nemajú voči sebe žiadne záväzky. Áno, to posledná strana, že sa zamení. Ešte raz. Zaniká a strany si potvrdia, že nemajú voči sebe žiadne záväzky. Po druhé, druhý variant je, pani Garová ukončí svoju účasť v združení s tým, že celý výťažok z predaja turbín bude poukázaný na jej účet. Stanovisko: pani Garová nemá záujem o ďalšie zotrvanie v združení a je za druhú alternatívu vysporiadania. Takže prosím, stanovisko by sa predávala finančná komisia. Komisia finančná správa Merku a Škodová odporúča zmeniť text v bode 1 takto. Ako bol prednesený? Ako bol prednesený, že by tam bolo doplnené to, že to združenie zanikne a strany si potvrdia, že nemajú voči sebe žiadne záväzky. Prosím, otváram rozprávu. Na ostatný majetok, čo tam združenie. Zostala Martala. Zostala nám Martala. No však to o tom je, že mesto... Tak to zemel. Teda bolo, ako vstupovalo do toho... Smetanku a nám ostala Martala. Z prívadného a derivačného kanála. Vidíš, jak to? Dáme turbínu. Môžete 30 milióny. A za ruka mesta. A povieme, že... Tak, každú váloše. Ešte každú je. Prívadného a derivačného kanála. Stáva to v majetku mesta.
dobre. Prosím návrhovú komisiu, aby nám prenesla návrh uznesenia. Mestské zastupiteľstvo v Veľkom Žariši schvaľuje, že pani Gaľová spoločne s mestom predá turbíny za 15 000 eur s rozdelením príjmu na 51% pre pani Gaľovú, 49% pre mesto, to je vo výške svojich podielov združení, pričom združenie zanikne a strany si potvrdia, že nemajú voči sebe žiadne záväzky. Čiže prvý variant, ktorý tam máte ako návrhy preformulované ako do uznesenia. Má niekto tomu nejaké pripomienky alebo návrhy iné? Pokiaľ nie, nechám hlasovať o tomto návrhu uznesenia. Kto súhlasí s týmto návrhom, nedvihne ruku. Všetci, ďakujem. 13. bod. Zriadenie vecného bremena na spoločnosť ELA, ESRO. Čiže táto spoločnosť žiada o zriadenie vecného bremena v súvislosti s elektrickým vedením s príslušenstvom za účelom vstupu na pozemky, údržby, oprava servisu v lokalite Doliny, ulica pod Vikošom. Žiadateľ bol oznámený s obvyklou jednorazovou náhradou o výške 4 € za metr štvorcový. Rozsah toho je asi 170 metrov. Je k tomu aj schémka, ktorú by ste mali mať priloženú. Takže prosím stanovisko najprv komisie. Stanovisko komisie výstavby. Komisia výstavby nedoporučuje zriadiť vecné bremeno na objekt prípojky NEN na parcele 3528, 3544 a 3429/1 v vlastníctve mesta a taktiež žiada, aby uzvol koniteľa ERA pomočka PSSRO na najbližšie zasadnutie komisie výstavby. To je stanovisko komisie, prosím to na rozpravu. Nikto? Takže môžeme ísť na návrh uznesenia, nech sa páči. Tak ešte pardon, nech sa páči. Tak niečo k tomu stanovisku, tak chceli sme vlastne vás oboznámiť s tým, neviem, čo môžeme doplniť. Vlastne, tak ako vidíte ten nákres, jedná sa teda o vecné bremeno, uloženie toho kábla. Ako vidíte, z toho výkresku je teda zrejme, predpokladám, že je to tak, že na tom pozemku mestskom bol teda existujúci len jeden stĺp. To elektrické vedenie ide po vzduchu a boli dorobené, predpokladám, ďalšie 3 stĺpy na našom pozemku a potiahnuté to elektrické vedenie bez predchádzajúceho súhlasu zastupiteľstva. Takže táto skutočnosť sa teda v úvodzovkách legalizuje ex post, hej, čiže vlastne až teraz sa vyjadrujeme k tomu vecnému bremenu, ktoré je už v skutočnosti zrealizované. Čiže v tejto súvislosti by sme ako finančná komisia chceli ešte prejednať túto skutočnosť s zástupcami ERI a možno nájsť nejaké iné riešenia spoločne a preto by sme chceli túto skutočnosť ešte čiastočne oddialiť. Ďakujem. Áno, no takto kábel je zrealizovaný. Tak, pardon, áno. Takže vecné bremeno ešte nie je zrealizované, len realizácia stavby. Tak, áno, pravda som. Ešte nejaké? Takže môžeme hlasovať. Tento pozemok predávame. Máme zriadené vecné bremeno aj na pozemku, ktorý sme už v podstate... Nezriadujeme, v tento moment to dobavíme. Keď ja môžem, máme ďalšiu žiadosť na tie isté stĺpy od pána Kováckého a už volal pán Rusinko, som myslel, že tak sa volá, že aj on by chcel na tie isté stĺpy dať svoje vedenie. Čiže mám ďalšie 2 žiadosti na minulý týždeň asi na tieto stĺpy, aby boli ďalšie vedenie. Preto je dobrý ten nápad, ktorý tu nám bol povedaný, že vlastne zavolať si tých ľudí na komisiu a najprv to rozdiskutovať a potom príjmať rozhodnutie nejaké definitívne. Potom sme prijali nejaké odporúčanie, respektíve nejaký návrh, nápad a tak ďalej. Čiže skúmovať tie požiadavky. Proti pánu Kovalskému nemáme nič. Jednalo sa o to, aby sa o zriadenie vecného bremena žiadalo pred vydaním stavebného povolenia. Pred realizáciou. Pred začiatkom.
pred realizáciou všetkého. Kto by dal ústavné pomoc? Ja to nevidím. Sú to pozemky mesta, je to nevidím. Lebo ako finančná komisia tiež zaujala stanovisko, len že nebol vyzvaný, aby som to prečítal. Aby odporúčal na posledenie pre komisiu výstavby, to je zvoliť alternatívu, ktorá by nemala do budúcna negatívny dopad na pozemky a majetok mesta. Ja len chcem k tomu povedať toľko, že pokiaľ sa žiada o stavebné povolenie, teda alebo akokoľvek iné povolenie, tak vlastne treba preukázať v tejto súvislosti nejaký vlastnícky vzťah alebo teda iné právo k pozemku, čo sa tým rozumie, teda vecné bremeno. A to musí nasledovať ešte pred samotným. Čiže to, že máte nejaké právo alebo nejaký vzťah k pozemku, musíte dokladovať pred podaním žiadosti, respektíve spolu s podaním žiadosti, nie vlastne po. Hej. Čiže asi tak. Kto má pripojky k svojim rodinným domom v majetku mesta, v cestách? Kto nemá? Nech dvihne ruku jeden človek, ktorý má pripojky. No tak to chcem vedieť. Nemáte cestu? Ja mám kábel. Tie stopy, čo sú, kde sú v majetku mesta? Nie. A kde sú? Čo? Moje súkromné. Tvoje stopy sú súkromné, ale sú v majetku mesta? Aj pripojka, vrajím, že nie sú. A však sú v ceste? Nie v ceste, sú v súkromných pozemku zastočené. Dobre, potom si... Hovorím o elektrike možno. Dobre, potom si... A vodu nemáš? Ja som to prihlásil. Dobre, necháme si tu. Toto je vlastne vediená potom. Ja som to prihlásil. Páni, prosím vás, vráťme sa naspäť na zadanie. Čiže momentálne máme tu na návrh uznesenia, ktoré bolo prednesené. Myslím si, že môžeme pristúpiť k hlasovaniu. Kto súhlasí s týmto návrhom uznesenia, dvihne ruku. Ešte raz, pretože máme okolo za návrh vráťme raz. Či môžeme rovno prejsť k tomu, čo sú závery z... Áno, môžeme tam. Návrh na odnesenie mestského zastupiteľstva ktorý neschválili zriadenie väčšiny bremena, ktorý bol na elektrickým vedení Áno. Prosím, takže počuli sme znova, neschvaľuje zriadenie väčšného bremena. Kto súhlasí s týmto uznesením, dvihne ruku. 9 a 8. 8 je proti. Kto sa zdržal? 2. Dobre. Juraj, ty to nevnímaš ako prekročenie právomoci, len aby som to zhľadil, lebo ja chcem to počuť do správne, či to nevnímaš ako prekročenie svojej právomoci. To nám keby to išlo nejak krížom, išli do kraje, pri ceste, tam, kde sú vždy bežne siete vedené, proste je to niečo, čo... Ale technické riešenie sa dá urobiť potom, ale teraz už vlastne sa nedá urobiť to položené. Práve, že technické riešenie malo byť elektrárne, že to bude zemi, kvôli tomu, aby to bolo ľahko demontovateľné, v prípade nejakých... Že nestali riešenie prekročenia. Dobre, pani. Na zdravie. Poďme na ďalší bod. Ďalšie zriadenie vecného bremena je na ulici doktora Liščaka. Žiada oň pán inžinier Gierek v súvislosti s pozemným elektrickým vedením, kanalizáciou, vodovodným a plynovým potrubným s príslušenstvom za účelom vstupu na pozemky, údržby oprav a servisu na ulici doktora Liščaka. Vecné bremeno žiada zriadiť bezodplatne, nakoľko pozemky, na ktorých sú siete zrealizované, boli darované mestu a realizáciu údržby siete realizoval na vlastné náklady. Prosím, stanovisko. Pri tomto je to vlastne opačný prípad, že komisia výstavby doporučuje zriadiť bezodplatne vecné bremeno na objekty technického zabezpečenia na parcelách 641-643/1 výsledky priložení stredových miest. Ďakujem. My sme tiež odporúčili zriadiť vecné bremeno. Tak má ešte niekto do rozprávy nejaké pripomienky alebo... Bezodplatne, aby sa to nevie. Bezodplatne, áno. Ja som chcel k tomu bezodplatnému, že v podstate pred 2 roky došlo k darovaniu tých pozemkov a bolo by možno teraz zvážiť a predozať na to, že keď nám boli 2 roky darované a práve od toho žiadateľa, ktorý žiada, by bolo asi nie veľmi, jak som povedal, nejak oprávnené, že môže požadovať peniaze za zriadenie stavby.
celú presnicu. Ďakujem. Takže prosím, návrh uznesenia. Podobnom znení návrhom uznesenia. Mestské zastupiteľstvo Lichtenberg schváľuje bezodplatné zriadenie vecného bremena v súvislosti s podzemným elektrickým vedením, kanalizáciou, vodovodným a plynovým potrubím aj s prístupnosťou. Dobre. Ďakujem. Takže necháme hlasovať, kto súhlasí s týmto návrhom. Tentokrát všetci, ďakujem. No a blížime sa ku koncu 13, to je bod 13.15, návrh na pridelenie bytu. Sociálna a bytová komisia navrhuje pridelenie dvojizbového bytu, nájomného bytu na ulici Južná číslo 5 po nájomcovi pánu Milošovi Henčelovi, pani Majáde Fogašovej. A ďalej, sociálna a bytová komisia navrhuje pridelenie dvojizbového nájomného bytu na ulici Južná číslo 5 po nájomcovi. Jednoizbová. A to má byť jednoizbový, ten druhý, že? Ja som to chcel poupraviť, lebo vy ste museli trošičku schváliť niečo, čo teraz navrhnú niečo, čo nie je pravda, obývané. Takže poprosím vás, predniesť ten návrh vy, však vlastne to je vaša parketa, aby sme boli to prvé. Máte žiadne papiere, ale skúsim trošku zrejmiť. Pani Fogašová býva v súčasnosti v tom byte, ktorý má dve vyletrené miestnosti. To znamená, že rovnako dvojizbový byt, ako pán Mencov, to býva rovno na protivnice schodbu. Meniť niekomu dvojizbový byt je absolútne nezmysel, to má nahradu. Nemôžem o tom, že pani Maria Fogašová, tak ako som vás upozornil, je chronický neplatič, ktorý nám zneužíva, pretože viac ako rok mal odpojený plyn, nekurila, má v celom byte plesne a je to práve preto, až na základe našich vyhrážok, že pokiaľ začne kuriť, z bytu vyhodíme v podstate, lebo v podstate porušuje svoju úlohu, lebo zneužuje majetok mesta. Konečne o februári minulého roku zapojila plyn. To znamená, že to, že jej byt je znehodnotený a zaplesnený, na ktorý sa ona v podstate odvoláva, že chce niečo od nás, tak to je proste chyba jej. A tento byt mala v podstate dať do poriadku ona a nie mesto. A celá toto výmena podľa mňa za teda jej dať niekomu, kto nám znehodnotil byt, iný byt je jedna nepochopiteľná. Preto som ja aj do návrhu, ktorý tam máte, posadil to meno, ktoré ale musím zároveň stiahnuť, pretože sa mi len pred hodinou podarilo skontaktovať s tou pani, čiže obidvaja z náhradníkov, ani pani Zeva Darina, ani Bagrová Lucia, ktorí sú náhradníci číslo 1 a číslo 2, už nemajú zájem o byty, pretože buď nejaké bývanie majú, alebo nechcú. Čiže nám ostávajú v podstate náhradníci, ktorí ste schválili do toho pôvodného bytu pani Fogašovej, kde ostáva pán František Budák, ktorý ale nemôže dostať tento byt, pretože jeho príjem je 62,50 a nájom 90 €, čiže vám neplatíš prvý deň pridania bytu. Takže v podstate nám ostáva pán Hašek, ktorý má plus 3, si myslím, že je to oveľa viac košia dať niekomu, kto má štvorčlennú rodinu, dvojizbový byt, ako niekomu, kto je matka z celého. Jak dlho viete tie informácie? Kde to teraz hovoríte? Ako dlho ich viete? Kedy sa chystám na zastupiteľstvo. Odkedy som vám dal podklady svoje k tomu. To znamená koľko? Keď pred 2 týždňami, ktorá má si zasadať. Dobre. Vy sme za teplatný týždeň mohli zasadnúť a urobiť zmeny. Ako komisia. Ale takto, tieto pani, že sa vybrali, tak to je jedno vieme rána a jedno na celom môžem povedať, že som jasný. Tieto zmeny o ľuďoch som nevedel. Dobre, takže nie 2-3 týždne, ale len hodinu. Ale ako ja myslím, stále pani Fogašovej je s nami, aj s nám všetkým dal, poslal sa nám teda moju správu k tomu, že ju konkrétne neodporúčame, lebo ja osobne by som veľmi rád, keď sme takýchto námnikov nemali, lebo sa s takýmito ľuďmi bortíme každý mesiac a dlžíme na meno. A tak je ešte iný byt, tak je to... No ale sme povedali také podmienky, že treba novú zmluvu nájomnú postaviť, že zloží nejakú zabezpeku trojmesačnú alebo takú nájomného dopredu a tak ďalej. To ja neviem, viete, že stále starých týchto intenciách alebo to je zmluva? Rezidentu má prideľovaný bytov ani ja hovorím o zmluve. Ani zmluva je mysle rezidenta, nič, to ešte nebolo vmenované. Ale nejaký, no tak... A finančná zabezpeka, tak teraz platia už viac menej 2 mesiace dopredu. Platia vždycky musí zaplatiť mesiac dopredu, to znamená, že musí nastúpiť tak platí daný mesiac plus mesiac dopredu a žiadať od niekoho, kto býva v sociálnom byte, nemu pestovku finančnú zabezpeku je nereálne, pretože nám nikto nezloží. Tak niekto ma nebýl. Tak ako toto ja... Lebo ani mňa sa nikto nepýtal, že som mal na zloženie povedzme 20 dopredu, keď som chcel dať Uber alebo také niečo. Mňa sa nikto nepýtal, či mám na to nemal. Ale my sa musíme postarať, čo svoje právy všetci a dospelí. Mám tak počkajte. Ja mám krásne deti a čo
Sú to sociálne prípady, preto máme tie byty. Zase prosím vás, držme sa. Neviečím, ale keď majú na iné veci, tak budú... Jak vieme, že majú, keď sú sociálne prípady, ktoré proste žijú zo 120 €, tak buďme proste, držme sa témy, prosím. Vlastne nemôžu byť. Tak neviem, ale proste... Ja dovolíte, ja sa chytím toho, keď pani Fogašová má dvojizbový byt, pán Mencen má potom trojizbový byt. Dobre? Nemôžete povedať, že pani Fogašová má rovnocenný byt ako pán Mencen. Pani Fogašová má rozvoľ menší byt, priznávam, ale má 2 bytné miestnosti. 2 bytné miestnosti. Pán Mencen má 3 bytné miestnosti. Nie, 2. Áno, má 3. Každý z nich Má má kuchyňu a 2 izby. Pani Fogašová má kuchyňu a izby. Tak v zmluve má uvedené 2. Mňa nezaujíma zmluva, to Ja viem, že má malý byt, rozvoľ malý, ale... No ešte tam treba riešiť ten byt, že či je ten byt legálny tam, pretože ten byt tam bol spravený z kočikárne a z nebytových priestorov, hej, že to je prakticky byt naviac, toto tam, kde pani Fogašová, lebo viem o tej situácii, keď sa to robilo. Momentálne ten proces riešime, to je tiež jedno dedičstvo mnohých, ktoré sa musia riešiť. Takže... A dokonca to riešime takým spôsobom, že nám hrozia dosť veľké sankcie, takže o tom vieme, ale to je práve to, tie sociálne byty, akým spôsobom teda sa k ním ľudia stávajú, a nielen tým bytom, ale aj tým obyvateľom tých bytov. Takže preto vravím, že nedávame sa emócie, momentálne sú aj konkrétne veci, bavíme sa o konkrétnych veciach, čiže celkový záver bytového dneska podniku je teda váš, aký, kto rozpraví? Návrh teda uznesenia máte, ja by som navrhol v podstate posledného národníka pána Hašeka, lebo to v podstate ja nepoznám, ale je to jeden človek, ktorý nám z tých 5 ľudí vyššie má tak mohol tam Je nejaké odporúčanie teda komisie? Tak nie, lebo to nebolo predložené na komisiu žiadne. Takže tým pádom, keď nebolo predložené na komisiu, tak ani by sme to nemali prerokovať. A teraz môžem sa ešte povedať nejak, teraz niekto obýva ten byt, alebo vznikajú teraz nejaké... Pán Mencel v podstate podal svoj návrh v školke novembra, tým, že žiadne dostupy doteraz nezasadalo, riadne, v podstate zajtra mu zmeniť podovzdal nám, čiže ostane tento byt prázdny. Čiže nebude ani uhradzaný? Nebude ani uhradzaný. A je tam ešte požiadavka, že treba pozrieť do zmluvy, len a tak, že niečo, čo tam zainvestoval, chcel by niečo z toho dostať späť. Niečo, ako aj, chcel by niečo dostať späť, keď to dostať v takom stave, ako to je. Ja to neviem, že dáme na mesto, ale on by to adresoval našemu tak riešim, lebo bola tu ako jeho matka a ona vrala, že syn nemôže 12 rokov alebo čo, tak prišla len prezentovať a mne to prezentovala ako predsedovi sociálnej a bytovej komisie, že očakáva nejakú pomoc mesta v tom, aby došlo k vysporiadaniu toho, čo oni tam kultúrnenie a tak investovali. Túto vec som ja upozornil v tomto zmysle, že oni nemajú nárok si narokovať na nejakú finančnú spôsobu, niečo, čo investovali, pretože poprvé zmenili vzhľad bytu, na čo mali povolenie. To, že ho zveľadili, je pravda, lebo naozaj tu byty bolo dosť veľa ako byty, to im nemôžem povedať, ale teraz nemôže od náhodníkov očakávať, že bude zaplatiť za niečo, čo tam dala. Hlavne tak neúmernú sumu, ktorú si tam dala, pretože neexistuje. A tretia vec je to, že prvá zmluvy má odísť a dať, buď ho tak nechá ako je, alebo ho nechá dať dá do pôvodného stavu, čo pre neho bude ešte dvakrát väčší náklad, ako by toho zrobili. Na to som ju upozornil, že v podstate ona, ako som povedal, teoreticky nový národník môže sa z ňou dohodnúť, že áno, necháte mi niečo tu, ja niečo dám, ale nikto to nemôže nutiť, pretože on je od mesta a on v podstate nemá právny nárok na to, žiadne nárok. Pán sme sa rozprávame. 5 000 eur. Koľko? 3 000 eur za kladačky a rozsudku. A kuchynskú linku, či čo takéto? No, dobre, toto je problém, ktorý je teraz a už dlhodobo práve tieto byty nižšej kategórie a ich riešenie. A budeme sa s tým bezpečnejšie potýkať znova, nakoľko je to problém dlhodobý. Budeme sa nejaké riešenie nájsť, nakoľko to je to otázka toho aj toho sociálneho prístupu. Lebo ja vám poviem sám o sebe, keď som vrátil do baraku 3 000 eur, alebo teda do bytu 3 000 eur a mi poviem odísť a nejakej tak by som si tiež spokojný nebol. Ale necháme teraz tak, poďme naspäť na tieto veci. Vzhľadom na to, že tento bod teda nebol prerokovaný v komisii, ja navrhujem, že tento bod teraz
neriešili, aby sme ho vrátili komisii a riešili až zákon zastupiteľov. Nie je to návrh uznesenia, je to návrh na riešenie bodu. Čo vy na tom? Čo na čo vy? Ten byt ostane prázdny, ale bude nájom. On ostane prázdny, ešte lebo ešte nevyriešia nás na komisii, tak nebudeme môcť ten byt nejakým spôsobom a nemôžeme ubiť sociálnu komisiu. Lebo oni sú kompetentní rozhodovať o prideľovaní, alebo teda navrhovať o prideľovaní bytu. Ak mestské zastupiteľstvo ale ako ja sa nechcem ako niečo do kompetencie určite len mi ide o to, že určite je to odporúčací charakter. Komisia má odporúčanie. Ja však oni sú pravde odporúčať, ale taká je to, že prešetria všetky okolnosti toho, či to je aktuálne alebo nie. Primátor, ktorý dá prestávku 5 minútovú, sme tu traja členovia komisie, ktoré môžeme vlastne prevládať. My môžeme teraz mať so šínami, môžeme... Nie, sme tu viacerí členovia komisie. Áno. Kto? No, áno, takže sme štyri. Môžeme, keď dáme 5 minút, aj skočiť. Ja si myslím, že 3 minúty. Tak si dajte cigaretku jednu zase, keď 5 minút počkáme. Šéfa komisie počkáme. Dobre, takže poprosím pána takže kto nám predniesie za nejaký... Pani Stepaníková, nech sa páči. Teraz po takom krátkom jednaní rýchlom sme sa rozhodli, že ten dvojizbový byt po pánu Mencierovi, aby bol pridelený pani Fogašovej, Milade, s tým, že v zmluve bude zakotvené, že ten byt bude platiť včas, v termíne teda, kedy má, čiže do 20. dňa v mesiaci, s tým, že ak teraz bude uzatvorená zmluva, tak si uhradí ten nájom okamžite. A ten jednoizbový byt po pani Fogašovej, ten maličký, to len ja navrhujem, tu sme ešte až teraz s pánom predsedom, aby bol pridelený pani Veronike Matejovej, je zamestnaná. Ona teraz momentálne žije spolu s matkou, s Annou Matejovou na Andreja Sladkoviča číslo 6 a každú chvíľku prideli im rozhodnutie zo súdu, aby ten byt opustili, pretože tento byt nepatrí im. Všetko? Takže prosím to na rozprávu, pokiaľ chcete to mňa ešte vyjadriť. Opýtať, tá pani Veronika Matejová teda ktorá tiež je seniorkou. Áno. Čiže budú bývať v tom byte? Áno. Ale matku nemôžeme brať do úvahy, pretože je v hmotnej núdzi, poberá dávku 61,50. Ale Veronika je zamestnaná. A aký veľký je teda ten byt po pani Miláde Fogašovej? 33 m². Áno, 33 m². Koľko potrebujeme zainvestovať do toho bytu? Ja som v tom byte nebyla. Ja myslím o politiku lesne. Tam by nikdy sú marku asi na to. Ale tam by Je to použiteľný byt, aj teda. Ja som tiež v tom byte nebola. Ja keď som odchádzal z družstevného bytu, tak som musel robiť hygienické návyky. Ale toto je... A bol som tam len rok. Dobre. Neplánujeme informaciálne. Dobre, tak ešte... Ešte keď sa môžem opýtať, tá pani Miláda Fogašová, ona je sama? S dcerou, ktorá študuje na vysokej škole a má nejaké zdravotné problémy. Tam ona nám vlastne aj doložila potvrdenie, že na základe tých klesní tam sú nejaké tie zdravotné problémy. No a do zmluvy zakomponovať pri neuhradení jednej platby okamžite opustí byt. Takže prosím. A tie klesne som dobre pochopil, vznikli z toho, že tam niekoho je... Takéto potvrdenie. To tvrdí pani Babrigi. Ten byt nesplňa podmienky na to, aby... Tam bolo sa mi za ne, tam bavili, že tam treba aj poriadne okna, takéto niečo, nie?
Môžem sa opýtať teda, prečo máme meniť byt, v ktorom ona už býva, tak nech uhradí tú čiastku? Kvôli cene, ale to zmení zdravotného stavu. Čiže aké by si ho dala dokopy? Tam treba to, čo je z toho technického hľadiska, tam pravdepodobne aj to svetlo, denné a tak ďalej, okna proste. Nebol to byt, ktorý bol len pripravené. To je pri zemi a to boli to treba ako technicky vyriešiť. A pani Matejová sa ocitne na ulici, takže my sa rozhodneme, že sme takýto byt, alebo bude na ulici. Môžem ešte opýtať ohľadne toho pána Hašeka, keď tam ste vravili, že má 4 deti? Akože sú už 4 sú, družka a 2 deti. Tak to je tak som chcela vedieť vlastne, že... Keď ešte môžem povedať jednu dôležitú vec, je, že naše schválené VSN o prideľovaní bytov hovorí, že žiadateľ nesmie mať nedoplatok, akýkoľvek nedoplatok voči mestu. No Fogašová je vysporiadaná. Ona len meška s platbami. Ale pokiaľ sa by som musel preveriť jednu vec na tú komunálnu odpad. Tam bol dlhodobo problém s pani Fogašovou. Tak som vám to chcel dať na vedomie, aby ste potom nepovedali, že ten prideľový byt nikomu, kto dlhuje mesto. Ešte? Prosím pekne, nehľadajme dôvod, prečo ten byt nepridali. Dobre? Keď sme právili pred chvíľou pri unesení nejaké ľudské hľadisko, pri iných rôznych, berme to do toho. A naozaj sú tam takéto veci, ktoré tu na verejnom zastupiteľstve sa prejednávať nemôžu. Preto sme to povedali si na sociálnej komisii, máte možnosť prísť tam aj vy, nie je problém, samozrejme s tým, že budete viazaní mlčanlivosťou, ale tuto prejednávať nemôžu. My sme v prvom rade sociálna a potom bytová komisia. Takže aby ste trošku aj na to brali. Súhlasím s týmto názorom, myslím si, že aj všeobecne by sme mali brať viacej ohľad na odborné komisie, ktoré proste dávajú stanovisko. Čiže nespochybňovať, lebo proste potom naše tie komisie máme. Takže každá komisia za svoju oblasť je zodpovedná a myslím si, že riešia tie veci tak, ako treba. A dohľadíme tie stanoviska. Áno, samozrejme, ale poviem, že proste je podľa mňa nezbytočné, ako sa rozumie, ako máme možnosť sa pýtať, ale takisto máme možnosť ide na tú komisiu, ako bolo povedané. Aj sme teraz tiež chodili v viacerých komisiách, keď sa riešil rozpočet, takže nie je to problém a no, treba zvážiť trošku tú mieru proste hodnosti ktorých otázok. Dobre, ešte niečo? Som chcel povedať, že pán poslanec Kurty je možnosť z zákona, aby bolo aj zasadnutie mestského zastupiteľstva neverejné. To znamená, ak pán primátor Peruši povie, že to je neverejná časť, dajú sa povedať veci, verejnosť je vylúčená, kamery sa vypnú v tej časti, pôjde sa veci, pokračuje sa potom ďalej. To je jasné, ale na tým, že možno ostatní členovia chcú niečo vedieť, čo iní vedia, aby to by malo pomôcť. Takže je to jedna varianta. No ja by som prosila, že teraz tu bolo, že by to bolo vymazané. Dobre. No ešte chceme diskutovať tieto otázky, lebo už môžeme prísť k nejakému návrhu. Treba pri podpise zmluvy, ja som bola aj dorovnala všetko, a teda máme. Ona má všetko dorovnané. Ona má dorovnané. Pôjde len o to, že ona každý mesiac meška s platbou. Termín je tam 20. a ona platí až nasledujúci mesiac 4. čo im veľmi stresuje ako program. Tam asi neslušuje prikázať veci, peniaze, alebo niečo prostriedky, tak zatvorila. Dobre, poďme. Tak, dáme a páni. Návrh na uznesenie. Ja navrhujem ukončiť rozpravu. Navrhujem, nakoľko v tomto prípade dám hlasovať, kto je za to, že sme skončili rozpravu. Kto je za to, aby sme skončili rozpravu, sa pýtam. Ďakujem, čiže tým pádom končím rozpravu a požiadam o prednesenie návrhu uznesenia. Mestské zastupiteľstvo Veľkomšaviši schvaľuje pridelenie dvojizbového nájomného bytu na ulici Južná číslo 5 po nájomcovi pánovi Milošovi Mencedovi, pani Milade Fogašovej odkedy pani sa pani doma? Od 1.3. S tým, že celá splátka nájmu bude uhradená najneskôr k 1.3. Áno.
To je za to. Takže nechám hlasovať, kto uznesenie, kto súhlasí s týmto uznesením, dvihne ruku. Ďakujem všetkými hlasmi. Takže môžeme ukončiť tento... Ešte pôjde? Po B. Aj po B, tak dobre, prosím, ešte po B. Schváľuje pridelenie bytu po pani Fogašovej, pani Matejovej. Veronike Matejovej. Fajn. Takže znova, kto súhlasí s návrhom uznesenia? Ďakujem. Čiže tým sme už ozaj vyčerpali ten 13. bod a môžeme sa vrátiť. Technická poznámka k tomu vymazaniu, myslím, že to len tak vymazať nemôžeme. Ale aby to nebolo pre verejnosť. Nie. Ja som vymazel sa najmä na to, že by bolo akože vylúčená verejnosť, že je neverejné zasadnutie. Vy ste nemali v tom jasno, že nemôžeme len tak vymazať verejnosť. Nie, ja som vám navrhoval iba to, že ak by sa rozhodli, že niečo chcete prejednať také, čo nie je neverejné, tak ako na to myslí. Ale takto táto pozorka lebo my nemôžeme preskôr povedať, že je neverejné. Nie, tam preto určite. Sú presne stanovené normy, čo je neverejné. A v tomto prípade toto nie je neverejné. Takže zase nerobíme to povrchu. Dobre, potom si teraz pani Pišejovú ešte tu. Tak, aby sa ujala slova, pristúpime k bodu číslo 6, je tá posledná časť, ktorá bola tam vlastne, a to je návrh finančného rozpočtu mesta, technicky pôjdeme mesta. Prosím, pani Pišejová, máte slovo. Už som navrhoval, aby sme v rozpočte pokračovali niekedy zrejme nezdíneme. Sme išli na tú diskusiu. Je to možné riešenie aj takéto, áno, máme možnosť prerušiť alebo proste rozdeliť rokovanie mestského zastupiteľstva. Ja myslím, že by to bola v okolnosti ukončené, takže takto. Kto súhlasí s tým, aby sme dnešné rokovanie prerušili s tým, že po 10 dní musíme si nájsť termín, aby sme dokončili tú časť, ktorá nám ostala. Prípadne sa môžeme na diskusiu ešte takže prosím takto a dáme návrh. Budeme pokračovať diskusiou a po diskuzii by sme dnešné rokovanie prerušili s tým, že Mestský úrad vám upresní termín do 10 dní, ako je stanovené, že musíme dokončiť toto rokovanie. Prosím súhlasím, dvihne ruku. Ďakujem.